Ahojte, ja som Matej Urbašík a toto je nová Tesla Model S 90D, na ktorej sa už o pár dní bude jazdiť. Oproti starej je výkonovo veľmi podobná, rozdiel je očividne facelift, takisto hardware potrebný pre plne automatické šoferovanie, to znamená, že 8 kamier, to sú 3 kamery, ktoré sa dívajú dopredu. Toto je bočná kamera, ktorá sa díva dozadu a nabok. Toto je bočná kamera, ktorá sa díva do boku. A samozrejme zadná cúvacia. Interiér je veľmi podobný, zo pár drobných rozdielov tu však je. Napríklad výškovo nastaviteľné opierka na hlavu, odvetrávané sedačky, takisto vidno aj ikonku, zapnúť vetranie, nielen kúrenie, ale aj vetranie. Trošku rozdielný dizajn má aj zrkadlo a samozrejme tento stredový panel. Predtým tu bola voľná plocha, teraz je to takto rozdelené. Sú tu priehradky, jednak na vodu, takisto nastaviteľné, s týmto sa dá veľmi pekne pracovať. Keď tam človek nechce, môže to dať preč a takisto priehradka na mobil a nabíjanie.